už od pondelka biele hrozno bezjaderkové so zľavou až 50% len 2,29 slivky iba euro 19 za kilogram z Lidl plus aplikáciou. Kuracie prsné rezne len 4,89 za kilogram a len v pondelok jedinečná ponuka, aká tu ešte nebola. Rajodelaktózované mlieko 1 liter 3 plus 3 zadarmo z Lidl plus aplikáciou. Cena 1 litra rajodelaktózovaného mlieka s 1,5% podielom tuku neuveriteľné 1 euro pri kúpe 6 kusov. Iba v pondelok vo vašom Lidli. Lidl, správna voľba.